Čaute. Dneska to je celkom narýchlo, lebo ani my sme nevedeli, čo sa bude diať vôbec. Ale spolužiak, Číňan, povedal, že potrebuje ísť do... Je to najväčší trh v Moskve. Sú to také čínske obchody, ruské obchody, proste manufaktúra a takéto výrobky. Už sme pri tom, je to strašne veľké. A on tu potrebuje ísť po nejaké veci a povedal, že nás vezme do sebou a ideme sa tam popozerať. Takže som zvedavý, aké to bude celé, čiže dúfam, že sa vám to bude páčiť. Ibo, skaži mojim druziam, ahojte. Skaži ahojte. Ahojte. Dá. Zatiaľ sme vonku. A Bo potrebuje zmeniť peniaze. Neviem, nechápem to celkom, lebo on povedal, že mu treba proste juany. Ale zatiaľ sme vonku a vyzerá to veľmi zaujímavé. No som zvedavý, čo bude vnútri. Je tu, že stánok za stánkom až úplne do konca. Takže enjoy. Akurát 707 Galaga. Je zahraničné. Neznajú. Akurát sme vnútri a v podstate ideme tu na, a či sa pozrieš pred seba, nevidíš nakoniec, alebo do uličiek, doľava, doprava, proste nevidíš nakoniec, je tu, že ja neviem, všetko, čo si... Toto je neuveriteľné. Nerozumiem vôbec, čo sa tu deje. Všetko to je také rýchle, ľudia tu random proste balia si proste svoje boxy, balíky, je tu, že všetko. Úplne všetko. Dobre, asi oficiálne môžem povedať, že som sa stratil. My sme išli 6 krát doľava, 8 krát doprava, rovno stratil som sa. Je to tu... Toľko vecí pod jednou strechou som v živote nevidel ešte ani vo filme. To je... Asi vidíte na mne, no neviem vám to ani opísať. Je to strašne veľa. Snáď sa tu niekde najeme, lebo Bo nám chcel ukázať nejakú reštiku, že vraj to je tu. Som zvedavý, že sa ozvem za chvíľku. Dobre, Bo povedal, že sme v najlepšej čínskej reštaurácii tu. Vyzerá to tu dosť zaujímavé. Som zvedavý, čo nám prinesú. Toto tu na strašná pecka. Leo dal lifehack. Ja nemusím, ja viem. A Bo sa smeje. Toto tu na strašná topka. Tak, veľká pecka. Это что? Какой? Это? Horúce, ale kamoši 9,5 z 10. Ultra topka. Fakt. Попробуй. Vkusné. Veľmi dobré fočko. Akože veľká pecka. Тунак. Čili výborné. Sme vonku, troška nám prší, strašne dobre sme sa najedli, boli sme pozrieť ešte nejaké obchody. Je tu úplne všetko, je to strašne zaujímavé, lebo sa tu mieša ten tovar hrozným spôsobom a fakt je tu toho strašne veľa. Ahojte! Ahojte! A
No, dúfam, že sa vám to páčilo takto v krátkosti, no, takýto menší vlog. A čo skoro bude to porovnávanie cien. Takže stay tuned.